Dobrý večer. Do relácie s poradovým číslom 111 sme pozvali jednu z najlepších basketbalistiek Slovenska v histórii. Štúdiu TA3. vítam Zuzanu Žirkovu. Dobrý večer. Dobrý večer, prv. Zuzana, ja musím trošku netradične začať. Dnes je 6. júna, sobota. A túto reláciu sme nahrali aj preto, že odchádzate na majstrovstvá Európy aj so slovenským družstvom a budúcu sobotu, teda 13. keď už budeme túto reláciu vysielať, už budete mať za sebou aspoň dva zápasy. Takže toľko na úvod a zároveň musím povedať, že 6. jún je pre vás vzácne aj preto, že vy máte dnes vlastne a rodeniny, takže vám v mene všetkých priaznivcov športu na Slovensku bláho želáme. Ďakujem veľmi pekne. A ideme teda k tomu, prečo sme vás pozvali, pretože musíme si prejsť tú vašu kariéru, históriu, ale hádam začneme trošku aktuálne s tými majstrovstvami Európy, ktoré budú v Maďarsku, Rumúnsku. Začíname teda so Švédkami. Aké je vaše očakávanie, pretože vy ste najskúsenejšia slovenská reprezentantka a idete tam mali ste aj taký test, pretože vy ste mali dlhé problémy s zdravotné, skrátka všetci sme verili, že napokon pôjdete, stalo sa tak a boli ste aj, vrátili ste sa v noci z Chorvátska, kde ste si boli tak otestovať možno aj to svoje zranenie, takže ako to dopadlo, ako sa cítite? Tak ja musím povedať, že tá noha začala pomaličky, ale isto fungovať normálne a zapájam sa už do tréningového procesu. Otestovali sme to v Chorvátsku a myslím si, že tá moja premiéra bola celkom úspešná. Určite sú tam nejaké resty, keďže som dlho netrénovala, ale ja verím, že ešte do majstrosti Európy to niečo zvládneme. Vy už idete na 5. európsky šampionát. No vidíte, ste mi pri... <laughs> koľký to už bol, ani, ani si to nepamätám, ale už som dávno nebola, mala som nejakú reprezentačnú prestávku a veľmi sa na to teším teraz. Tešíme sa všetci, verme, že to tam dobre dopadne celkom, že postúpime, pretože tam ide aj o miestenku na Olympiádu do Ria. Ale to je ďalšia kapitola, my musíme vás predstaviť komplexne, to znamená, že začneme odpiky, teda od narodenia, aké ste mali e, detstvo. Ja si myslím, že ako každé dieťa, veľmi spokojné, kľudné a myslím veľmi športové. Takže asi z tohto hľadiska to bolo výborné aj pre moju budúcnosť v podstate. Takže ja som nejaký problém alebo niečo v detstve nemala. Nemám ani zlé spomienky. Vyrastali ste v bojniciach, v prekrásnom prostredí, ako ste sa dostali k športu, ale ešte predtým nám poveste niečo o rodičoch, máte isto aj súrodencov. Ja som sa v bojniciach narodila, ale vyrastala som v Prievidzi, keďže Prievidza nemala nemocnicu. A mám dvoch súrodencov a moji rodičia už sú momentálne na dôchodku a v živote mi veľmi pomáhajú, aj, aj moja mamina mi momentálne veľmi pomáha napríklad s mojou dcérou a chvála Bohu sme ešte všetci zdraví a fungujeme. A súrodenci čo robia, čím sa zaoberajú? Moja sestra má kadernický salón, takže robí aj moje vlasy, má na no, starosti. Tak to je dobré. A brat už dlho pracuje v zahraničí. Ideme teda na to vaše detstvo v tom zmysle, že ako ste sa dostali k tomu basketbalu. Či to boli aj iné športy, ktoré vás zaujali v tom detskom veku, ktorým ste sa chceli prípadne aj v budúcnosti venovať. Ja musím pochváliť za toto môjho ocina, ktorý sa mi v detstve strašne venoval. A veľmi veľa som mnou hrával fotbal, ktorým som v podstate aj začala medzi chlapcami na ihrisku, keďže máme výborný dvor, ktorý ešte teraz funguje a tam, tam som strávila celé svoje detstvo. A potom postupne to bol aj stolný tenis, takže z každého trošku, dokonca aj šach, to bolo chvíľku, ale to, ma, to nebolo fyzická záťaž, mm -hmm. takže to ma vôbec nebavilo. A potom som len na náhodou videla nápis, že prijímajú do basketbalovej triedy a to ma tak nejak zaujalo asi a som to, som to skúsila. A tam ste teda aj v ste začali. A potom ste sa dostali samozrejme aj do vašich klubov. Prvé asi boli Delta Košice 96 a 98. Tam ste od nejakých 16 rokov museli asi byť. Ja som začínala hrať Slovenskú ligu v Prievidzi. Už ženskú ligu. Takže to bolo v 14. -tích. A potom v 16. som prešla do Košic. Presne v som sa tak nejak osamostatnila. Rodičia čo? zostali v Boniciach a ste išli áno. tam? Áno, áno. Tam to ste že... chodili zrejme aj do nejakej školy? Chodila som tam klasicky do školy, na gymnázium, ale myslím si, že bol v tom momente prvorady pre mňa basketbal. A potom z tých koší ste sa presunuli asi do Ružomberka, to ste tam klasicky prestúpili, pretože to bolo veľmi vaše plodné obdobie. Eurolígu ste tam vyhrali dvakrát, 99 a 2000, takže boli ste ako rozohrávačka, krídelnička. 175, dobre som našiel, nepodrásli ste ani, je to stále tak. Ako, ste, alebo ako spomínate na tú vašu kariéru, na tú anabázu rúžomberského basketbalu, ktorý bol kedysi takým pojmom na Slovensku, ako sú teraz Good Angels Košice, kde ste? To bol môj výborný krok, pretože ste sa dostali zrazu v 18 rokoch do Euróligového družstva, kde ste dostali šancu hrávať. Mali ste to šťastie trénovať pod takou trénerkou, ako som bola. Takže to bol pre mňa úplne najlepší štart, si myslím, že do basketbalovej kariéry. Natália Hejková tam zrejme bola vtedy. A na spoluhráčky, ktoré si tak spomínate, mali ste zrejme veľmi dobrú partiu, pretože bez dobrej partie sa Euroliga vyhrať nedá. Vtedy to bývalo skvelé, lebo nás tam bolo veľa Sloveniek. Takže tá partia v podstate bola z domácich hráčov, takže to fungovalo skvelé a boli sme doplnené o dlhodobo Hráčky, ktoré sa dlhodobo nachádzali, boli teda v Ružomberku, takže zapadli k nám a vtedy to nebolo tak ako teraz, že to je o zahraničných hráčkách a ten kolektív nebol taký súdržný, ako bol vtedy, to je pravda. Vy ste mali také, takú dynamickú hru, si po, spomínam, vždy veľmi rýchla, dobrá strelkyňa, veľmi dobrú orientáciu na palubovke. Ktoré také vlastnosti si vy tie svoje najviac ceníte, ktoré vás doviedli tak, že stále pokračuje v, te, v tej vašej veľmi úspešnej kariére? Tak určite v basketbale je to strelba. Aj to hlavne, pre mňa je to hlavne prihrávka. z toho mám asi takú najväčšiu radosť. Možno skôr aj keď, keď človek dá tých 25 bodov, tak tá príhrávka mám, mám taký lepší vnútorný pocit z toho, keď môžem niekomu pomôcť, aby tie body dal. Takže to je také pre mňa najpodstatnejšie. Vy ste laváčka, to nie je veľa takýchto skvelých hráčok. Je to trošku výhoda, v čom si oproti tým, ktoré hrajú pravou rukou? Podobne ako v tenise treba, proti lavákom, mnohí sa im zle hrá. Myslím si, že kedysi to bola väčšia výhoda, ako je to teraz. Hmm. Teraz už ich je viacej tých laváčok, ale samozrejme ešte určitú výhodu v tom mám a snažím sa to stále využívať, aj keď uh, myslím si, že už ma väčšina hráčok pozná, takže o toto mám teraz ťažšie. Vy ste sa z Ružomberka, kde ste teda vyhrali dvakrát Euroligu, presunuli do Maďarska, do Šopronu. Tam ste dva roky strávili z okolností, teraz tie majstrovstvá budete hrať práve tam, takže to prostredie je vám asi dostatočne známe. Veľmi známe a veľmi príjemne. Sú tam veľmi milí ľudia a ja očakávam veľmi dobrú atmosféru, si myslím, že ktorá tam bude. A tie spomienky na proň sú skvelé. Sice ma tam brali ako legionárku, to už bolo u mňa, ťa u mňa ťažšie, že sa odo mňa očakávali nejaké výkony. Čo som rada, že sa mi to v podstate aj podarilo. Po dlhých rokoch sme tam získali naspäť maďarský titul, ktorý sa tam veľmi cení. Takže tie, tieto dva roky boli jedny z mojich, myslím si, že tých lepších určite. Bola tam ešte nejaká Slovenka či Češka v tom týme s vami? Áno, áno, ja som tam hrávala za Alenou takže sme si tam navzájom pomáhali a o toto bolo určite pre nás aj ľahšie. Potom ste sa presunuli na Moravu do Brna, tam ste strávili veľa času, takisto ste tam vyhrali Euroligu, takže čo k tejto brňanskej vašej časti kariéry veľmi úspešnej? Bol to môj druhý domov a bolo to, cítila som sa tam super, pretože nemala som problém ani s jazykom bolo tam výborné finančné prostredie, výborný kolektív, boli tam úspechy, vždycky sa tam hralo o tie najvyššie mety a cítila som sa tam naozaj skvele, takže o toto bolo pre mňa tam jednoduchšie tam zostať takú dlhú dobu. Ktorými spoluhráčkami ste si tak najlepšie v Brne rozumeli? Určite to bola Hana Horáková, s ktorou sme ešte doteraz v kontakte, takže to je jedna z tých hráčok, ale ten kolektív bol naozaj dobrý v tom období, takže nebol problém komunikovať s hoci potom ste sa presunuli opäť do Košíc, aj keď je dále na jednu sezónu. Ale potom ste vlastne, odtedy ste stále v Košiciach, ak mám dobré informácie s tým, že nejaké dva mesiace ste ste to tak prerušili a ste si odbehli do ruského Jekaterinburgu. Áno, no, no, to bola taká zvláštna situácia, že som začala v Košiciach a zrazu mi zavolal pán menežer, že aby som s ním išla na kávu. A už a ste tušili, mi... o čo ide? Tak, nebolo mi len tak. Bolo to niekedy v nedelu popoludní, takže som vedela, že niečo za tým je. A keď sme si sadli tam, oznámil mi, aká je situácia. V podstate, myslím si, že sme si pomohli obidvaja. bola to pre mňa zase nová skúsenosť. Takže, bolo to dobré rozhodnutie. Aj keď veľmi rýchle, lebo ja som sa rozhodla za jeden deň bolo treba veľmi rýchlo konať. A spomínate si, bola tam okrem tých domácich nejaké tie legionárky, určite tam boli vždy, či tam bola nejaká Slovenka v tom čase, alebo Češka, alebo to boli len také, ktoré ste tam natrafili na vlastne všetko legionárky z vášho pohľadu. Boli sme tam všetko legionárky, ale našla som si tam dobrú kamarátku, francúzsku Céline Dumer, ktorá si myslím, že je jedna z najvýznamnejších a najvýraznejších osobností basketbalu a doteraz sme s ňou v kontakte a myslím si, že v tom období sme si veľmi navzájom pomáhali, takže to bolo také pozitívne na tom Jekaterinburgu určite. Dva mesiace ste tam boli, ale máte, pribudol vám ďalší titul, pretože oni tiež vyhrali ligový titul doma. Áno, myslím, že som tam bola tri mesiace. Uh -huh. A pripadalo mi to niekedy teda ako rok, lebo v tom Rusku je naozaj iný život a je to tam úplne iné, ale Pribudol mi ďalší titul, ďalší ruský pohár, len tam boli tak vysoké mety, že sa tam šlo vyhrať Euróliga a opäť sa to tam nepodarilo, takže ne neprišiel ten ďalší titul európsky. Malé no príbudol slovenský, pretože vy ste sa znova vrátili do Košice. a je to tak ja všetko zrátam, dva tituly Ružomberok, jeden Šopron, sedemkrát Brno, úžasná séria, raz ten Jekaterinburg a trikrát Košice, naposledy aj z tej vlaňajšej sezóny vlastne. 14 titulov to, <laughs> neviem kto má 14 titulov, ani medzi mužmi som si nenašiel nikoho, ktorý by toľko dokázal tých titulov majstrovských v jednotlivých tých krajinách získať, takže tam ste asi do histórie vošli. Ja som to nejak ani nevnímala, koľko tých titulov je, až neviem, či túto sezónu mi novinári oznámili, koľko ich je. Tak som ostala celkom milo prekvapená a určite takéto niečo poteší, že vždycky sa nachádzate v klubom, ktorý hrá o najvyššie ciele, takže to je určite super. Vy ste začali aj veľmi skoro v reprezentácii, takže poďme si aj tú vašu reprezentačnú kariéru prejsť, ale nesmieme zabudnúť na Spojené štáty, aj keď tam rok ste tam strávili vo Washingtone v 2003 roku, takže zahrali ste si v NBA. Čo je to za súťaž oproti, ako ste sa vlastne do Ameriky dostali? Ja som bola draftovaná, Vtedy v tom období myslím, že aj keď bol veľký, vtedy väčší problém trošku dostať víza, takže ja som sa tam dostala len trošku neskôr. A čo bola nevýhoda, keďže oni už majú nejaký dvojmesačný kem za sebou, takže zaradiť sa do toho týmu bolo naozaj ťažké. Ešte vtedy bol problém aj keď ste boli Európanka. Ale bola to jedna, jedna z najväčších mojich skúseností v živote, lebo som šla sama do takéhoto veľkého sveta, kde mi v podstate nikto nepomohol. Tam si Američania hľadeli sami na seba, každý. O toto bolo pre mňa ťažšie a už by som sa tam asi nechcela vrátiť, ale bolo to super skúsenosť. A keby ste tie jednotlivé ligy, pretože vy tú Euroligu ovládate, všetky tie najvýznamnejšie krajiny poznáte aj z osledovania nielen konkrétne, že ste tam boli, keď to tak porovnáte, sú tam veľké rozdiely, aké medzi teda tou americkou VNBA a tými Euroligami, povedzme. Kedy si to bol veľký rozdiel, lebo v Amerike sa hralo strašne silový basketbal a v Európe bolo to skôr taký taktickejší. Ale teraz tým, že veľa Američaní chodí do Európy hrávať, zarábať v podstate, tak sa to úplne zmenil ten európsky štýl basketbalu a mm. prispôsobili sme sa americkému. Takže je to, už myslím si, že tie ligy sú na veľmi nejaké podobné, až rovnaké úrovni. A keď to zoberieme aj ten súčasný káder Good Angels Košice, kde stále pôsobíte, tam už je tiež tých legionárok dosť. Je to taký tím, ešte? Je to taká partia? Pretože vy to tu valcujete, tú našu ligu nemáte konkurenciu v podstate, tak ako kedy si nemal a keď porovnáte ten Ružomberok, Tápaty a teraz tie Košice, je tam niečo podobné alebo už je iná doba skrátka? Je iná doba, je úplne iný trend. V celej Európe hrávajú Američanky a samozrejme, keď chcete hrať tie vysoké mety a chcete hrať na špičke, tak musíte sa prispôsobiť tomu trendu a neustáva vám nič iné, len nakúpiť tie legionárky, pretože to Slovensko je naozaj malé a tých uh, talentov a dobrých basketbalistiek uh, nie je veľa, takže to musíte určite doplňať. A potom je možno povedať, môžeme to aj takto povedať, že ten kolektív trpí, aj keď uh, tie americké hráčky už sú momentálne v takom štádiu, že sa veľmi poeurobštili a niektoré veľmi zapadli do kolektívu. To je dobre pre mm -hmm. to družstvo ako také. Koľko ešte mienite pri tom klube zostať, či uvidíte? Možno príde nejaký manažer zavolá vás na kávu a uvidíte, čo to prinesie. Ja som povedala, že už zo Slovenska neodídem tým, že mám rodinu. Takže toto je pre mňa také celkom priateľné riešenie. Stále hrajú Euroligu. Myslím si, že stále môžem hrať ešte Euroligu. Takže zatiaľ to určite ostáva aj Košice. Spomenuli ste rodinu, takže ja musím sa vás pýtať, Dorotka, vaša dcerka, e, ako je stará, okolo dvoch rokov? Dva roky a dva mesiace. A kto vám tak pomáha? Asi rodičia alebo niekto? Ako to máte zariadené? Pretože vy stále ste na cestách, s tým sa nedá robiť a asi s vami po tých turnajoch, po tých e, ligových zápasoch chodiť veľmi nemôže. Musím Zatiaľ. povedať, že mám skvelý servis, ak sa to dá takto povedať, pretože mi pomáha veľmi moja mamina. Celý čas bola so mnou v Košici a toto bolo pre mňa jednoduchšie. Je to predsa iné, ako keby ste ho zverili niekomu cudziemu. Mm -hmm. Takže o toto bolo pre mňa jednoduchšie a samozrejme partner mi pomáhal. Takže to sú dve najpodstatnejší ľudia v tomto takže môžete spokojne odcestovať do Maďarska a verme, že sa nám tam bude dariť aj vašou zásluhou, ale musíme teda tú vašu kariéru začať tým, že vy ste veľmi mladá. Prvýkrát ste reprezentovali na majstrovstvách sveta v Nemecku v 1998 roku. 17 ročná a na konci už ste mali 18, keďže ten 6. tam určite do toho padol, tam bola trénerka Hejková. Ako si spomínate na tento svoj zatiaľ jediný svetový šampionát? Myslím si, že to bola neskutočne výborná skúsenosť pre mňa. Ako hovorím, že pani trénerka Hejková mi vtedy dala veľkú šancu a myslím si, že som jej tu aj vrátila späť. A ten šampionát som ako 17 ročná odohrala Celkom kvalitne si myslím, aj keď to musí teda po posúdiť asi ona, ale bol to výborný štart do reprezentačnej kariéry. Tu ste potom pokračovali, samozrejme, teraz sa chystáte už vlastne na 5. majstrovstvá Európy a prvé boli v tom Poľsku, kde ste boli takisto najmladšou členkou Hejková tréner, ale boli ste tam aj najlepšia strelkyňa, niekde som si našiel, na, zrejme len toho nášho týmu mm. a o ten bronz sme prehrali s Ruskami. Vidíte, máte lepšie informácie, nie, ja to som vôbec nevedela. A viem, že ten turnaj sme nehrali úplne že dobre, ale presne vyšli nám veľmi dôležité zápasy a tým sme postupili aj na Olympiádu v Sydney, si myslím. Takže aspoň je vidieť, aký je ten šport, že rastie hore a jedným zápasom sa môžete zrazu dostať až na Olympiádu, čo je, čo, je, čo je výborné. Prejdeme teda hneď tej Olimpiáde, aby sme to tak postupne išli. To bolo v roku 2000 a mali ste tam už 20 rokov a 7. miesto, celkom pekné na Olimpijské hry. Ako si máte v pamäti zachovanú Sydney a teda túto vaš vašu prvú zatiaľ Olimpiádu? To bol veľmi silný moment a to Sydney bola myslím, že skvelá Olimpiáda. To bolo... Už to, že to bolo v roku 2000, pr prelom. To... Človek to musí zažiť na vlastnej koži vôbec, aby to, aby to mohol popísať. A nehrali sme tam úplne zle, ale myslím, že sme mali určite na viac. Ako na to konečné 7. Ano. miesto. Ideme teda ďalej. Potom boli ďalšie ešte tie majstrovstvá Európy. Francúzsko 2001, Grécko 2003 a Lotyšsko 2009. Tam už ste boli kapitánka, zase najlepšia strelkyňa. 8. miesto. Vo štočnále sme prehrali s Bieloruskom o dva body, takže o tie medály sme si opäť nezahrali. To je presne ten zase opačný prípad, tak ako v tom Polsku sme vyhrali ten najdôležitejší zápas. Tento sme prehrali po predložení o dva body s Bieloruskom a nepostupili sme na majstrovstva sveta. Taký je šport, preto je taký krásny, aký je. A uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, ale ešte skôr, než budeme aj my pokračovať vo vašej kariére, tak si robíme krátku prestávku. kariéru máte dlhoročnú a veľmi úspešnú a ja musím povedať, že vy ste už boli vyhlásená ako sedemkrát ako najlepšia basketbalistka Slovenska a to ešte v tom basketbale kedy tedy to tak zaškripe riadne, myslím v tých zväzových orgánoch, že dve ročníky sa nevyhlasovali a vtedy ste boli v takom riadnom švungu. Ja si myslím, že by ste aj tam vyhrali, čiže by ste mali 9. A keď odrátame dorodku a tú sezónu, keď ste vlastne priviedli na svet svoju peknú cerku, tak to by bol už aj desiatý titul najlepšej basketbalistky Slovenska, ale ešte vás nejaké čakajú, pretože vy tú kariéru len tak rýchlo nezložíte. Ja si myslím, ale aby sme divákom vás predstavili aj trošku tak inak, treba z taký vzor. Mali ste nejaký taký v tom basketbalovom svete, keď ste začínali v Prievidzi a pokračovali cez Košice, alebo ste boli sama sebou? Tak presne, každý sa ma tak túto otázku pýta. Ja neviem na ňu odpovedať, pretože ja som v živote nemala nejaký taký basketbalový vzor, ktorý by ma ťahal dopredu alebo niečo, takže som sa spoliehala viac menej sama na seba. A na svoju lavačku, a na svoje nohy, a <laughs> na svoju strelbu. E, také nejaké záujmy okolo literatúry, divadla, filmu, mohli by ste na túto tému nám čosi prezradiť o sebe? Tak nebolo toho času na to veľa, musím povedať. A on, ten športovec fakt ten čas využije radšej na ten spánok a na ten taký oddych, ale teraz už viacej navštívim aj divadlo, aj operu alebo niečo také, že mám tie možnosti úplne iné, ako boli vtedy. Som rada, že som troška čuchla aj k tomuto, k tejto kultúre. Takže, ale viac menej som sa venovala na 100% tomu športu. Ale hudbu ste určite počúvali, tak takže samozrejme. ktorá je taká vaša najmilšia? Čo si tak pustíte? Simply Red a Shade, to sú moji dvaja najobľúbenejšie interpretníky. A uh -huh. nejaký ne. nástroj ste neskúšali? Nie, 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 to vôbec nie je to. Nie. Myslím, že mám ľavé ruky. <laughs> no, no na to, ale <laughs> na basketbal je to veľmi užitočná vec. My si vždy aj nejaké iné športy ste ešte skúšali. Už ste spomínali, že aj ten futbal, aj tenis trošku si zahráte ľavou rukou. Samozrejme. Futbal som hrávala, takže som sa rozhodovala medzi basketbalom a futbalom. Tak hrávala som s chlapcami. Aj sú majstrovstvá sveta vo futbale, žien, takže to je veľmi populárny šport teraz. Stále hovorím, že by som si raz chcela skúsiť hrať na veľkom trávniku, lebo občas si chodí vám ešte zahrať e, s chlapmi do haly, mm. ak sa to takto mm. dá povedať, ale to je samozrejme rekreačne. Ale raz, taký môj sen je presne zahrať si na veľkom trávniku? Určite sa, keď to niekto počuje, tak vás určite aj možno tie mužské jedenásky, nejaké také tie hodové zápasy rôzne, ktoré sú mufuza a podobné, určite vás pozvú. My si vždy pripravíme takú krátku anketu o našom hostovi, takže poprosím režiu o príspevok. Mal som to šťastie, okrem toho, že píšem do novín, moderovať niekoľko vyhlásení výsledkov ankety o najlepšej basketbalistku a najlepšom basketbalistu Slovenska, čiže mal som osobný, osobné skúsenosti so Zuzkou, keď som im musel klásť aj otázky, pýtať sa, odpovedať. Nie je s ňou jednoduché je veľmi hovoriť, lebo ona taká, ako je bystrá na ihrisku, také bystrá je v debate. Čiže človek sa musel na to veľmi dobre pripraviť, aby je dal takú otázku, aby nebola prekvapená z toho, alebo aby sa nenahnevala. Čiže ona je veľmi bistré dievča a to sa prejavuje aj na ihrisku. A prejavuje sa to najmä v jej obrovskej sebadôvere. Lebo teoreticky si myslím, že aj iné basketbalistky v Európe, ona sa medzi nejaké najlepšie zaradila, raz bola v ankete o najlepšiu basketbalistku Európu osma, že ona sa vie uplatniť tým, že má obrovskú seba dôveru. Ona to, čo vie, dokonca na ihrisku vie ukázať aj viac. Vie rozhodnúť zápasy, v tom je obdivuhodná. Škoda, že mladšie basketbalistky, alebo terajšia generácia tých dievčak, ktoré sú od nej o 5-10 rokov mladšie, že nevedia takto hrať basketbal ako, ako ona. Vďaka tomu sa dostala tam, kam sa dostala. A ja si najmä spomínam, že tak ako hrala výborne, najprv ako mladé dievča v Košiciach a potom veľmi dobre v Ružomberku, chvíľočku bola v sodovokosti v tom maďarskom meste Šopron, kde naše basketbalistky v týchto chvíľach hrajú, tak tam hrala len krátko, keď bola Natália Hejková trenérka, ale predovšetkým hrala vynikajúco 8 rokov v Brne. A zabúda sa pri tom, že ona získala dva eurologové tituly v Ružomberku, keď začínala ako mladá, ale veľmi konkrétne pomohla Brnu k zisku eurologového titulu tam získala ona svoj eurologový titul tretí a nebola tam sama Slovenka, ale bola tam aj s Alenou Kováčovou, že toto všetko by si bolo treba uvedomiť, lebo je obdivhodné to, že ona má teraz, vy to viete dobre, alebo vy to aj spomeniete, práve teraz má tých 35 rokov a polovicu svojho života je už v špičkovom a vrcholovom basketbale, čo je najviac u nej obdivuhodné. Keď bola mladá, tak bolo vidno, že je to, je to veľký talent, preto aj ako 18-ročná už išla na Majstrovstvá sveta v Nemecku. Tam som ju zobrala, aj keď mi to mnohí vyčítali. Bola to hráčka, alebo je hráčka, ktorá je trošku osobitá od, a odlišuje sa od tých ostatných. Je to lavačka, to už je, to už je prvé. A, a potom aj ten štýl hry, taký ten mačací pohyb, nenásilný, zjaví sa tam, kde sa zjaviť má. No a dnes a už po nejakých tých sezónach, čo odohrala, tak hrá s obrovským prehľadom a, a je vždycky výraznou osobnosťou družstiev, v ktorých hrá. Bola to hráčka, ktorá mala obrovskú intuíciu, takže na ňu bolo spolahnutie v tom, že vedela na tom ihrisku niečo vymyslieť. No a samozrejme potom tí ďalší tréneri určite e, sa spolahli aj na to, že e, skúsenostiami nabrala obrovský prehľad. Natália Hejková to je najúspešnejšia trénerka v histórii Slovenska, Československa. Nedá sa o tom debatovať, pochybovať. Peťkrát vyhrala Euroligu s rôznymi družstvami. Aký ste mali vy vzťah, pretože ona vás vyťahla do reprezentácie. V Ružomberku ste veľa strávili. Ako ste spolu spolupracovali? Čo by ste nám povedali o Natálii Hejkovej, pretože to je jedna skvelá trénerka. Tak aktuálne je veľmi populárna, to si musíme teda mm. povedať, lebo lebo urobila veľký úspech a klobúk dole pred tým, čo spravila. Asi sa to ťažko očakávalo pri tej kvalite družstev, ako je teraz, ale ja jej musím veľmi pekne poďakovať, ako som to už spomenula, za tú príležitosť vôbec a šancu, ktorú mi dala, lebo myslím si, že to mm. ma odštartovalo do tejto kariéry a momentálne, kde som. Takže jej patrí veľká vďaka a zažili sme z toho veľa, spolu veľa, ale potom sa ten vzťah nejak prerušil tým, že každý šiel svojou cestou. Nejak asi navzájom sme sa z sledovali, ale až teraz posledný rok myslím si, že sme tak nejak, že občas spolu aj komunikujeme viac. S rôznymi družstvami vyhrala 5 krát Euroligu, to nie je, nie je všedné. Čím to ona dosiala? Pretože ona, kde príde, tam má úspechy. Vie si vybrať hráčky, vie ich nejako motivovať, pripraviť, pretože tam už je veľká zásluha trénera keď treba aj má družstvo, ktoré nie je až také špičkové, ale ona to špičkové družstvo z neho urobí. Má cit, strašný cit, preto dať ten tým dokopy a urobiť takú tú pozitívnu atmosféru a to je niekedy v kolektívnom športe aj dôležitejšie ako mať mega hviezdy. Mm. Nemôžeme povedať, že teda teraz nemala veľké hviezdy družstve, pretože to USK malo hviezdy, ale popri tom, čo bolo vo Final Four, aké družstva tam boli, tak naozaj z toho spravila jeden veľký tým a ako pôsobili na tom Final Four, na tom ihrisku bolo neskutočné, pozitívne. Išla z nich energia a dôkaz toho je aj ďalší titul. Poďme teda k aktuálnej situácii. Ako to vidíte, aké máme teraz to slovenské reprezentačné družstvo? Vy už ho máte zažité od toho 98. roku, takže poznáte, ako sa to tam všetko striedalo, pribúdalo keď to porovnáte aj s tými minulými, keď sme boli relatívne úspešní aj na tej olimpiáde, či to štvrté miesto, aká je tam teraz partia, čo prípadne môžeme na týchto majstrovstvách Európy dosiahnuť. Už nás budú diváci trošku kontrolovať, pretože v sobotu, keď to budeme vysielať, už budeme mať hm. za sebou zo dva zápasy. Ja dúfam, že budem môcť povedať, že to bude teda dobré. Ale toto družstvo má silu určite v kolektíve. Sú tam veľmi mladé baby, talentované sme tam i staršie pár skúsenejších a keď to dobre zladíme a dáme dokopy, tak by to mohlo 10 vyrovnaných družstvách. A tak ako môžete skončiť druhý, tretí, štvrtý, môžete skončiť posledný. Takže záleží, všetko záleží od toho prvého, druhého zápasu, čo už v sobotu budeme vedieť, ako sme na tom. No lebo 11. A... hráme so Švedkami, áno, áno. 12. Litva a 13. Španielsko, to sú veľké favoritky asi nie celého šampionátu. Áno, hovorím, že sa podľa mňa budeme sa, budú sa byť o tie 3., 4., 5. miesto, o ten postup samozrejme na Olympiádu, lebo to Španielsko, to Francúzsko, to sú veľmi silné basketbalové krajiny a dokazuje to každým rokom, takže s nimi sa byť o nejakú takú... To prvé miesto bude veľmi náročné a ako samotný šampionát samozrejme ukáže, ako na tom sú, ale myslím si, že že tie ostatné priečky budú pre nás dôležité. A 15. aby sme tú skupinu dotiahli, 15. hráme s domácimi Maďarkami. Určite tam máte dobré kontakty. Oni si ako trúfajú? Aké majú družstvo? Majú veľmi silný tým a tým, že sú doma, budú veľmi tlačení divákmi. Takže ja si dovolím povedať, že tá naša skupina je v podstate si myslím, že jedna z najťažších, pretože švédky to sú jednoznačne čierny kôň, Litva je na úrovni nás a Španielsko jednoznačný favorit a Maďarky sú domáce, takže budeme to mať veľmi ťažké, ale máme dve nohy, dve ruky a štvrtok sa rozhodne. Ešte, aby sme trošku zabrdli aj do niečoho iného, než len do toho basketbalu. Ja viem, že ste aj nejaké také reklamné fotografie urobili nejaké zábery, veľmi príjemné zrejme pre vás. Bola to taká trošku iná skúsenosť, ako len ten samotný šport, basketbal? Tak, samozrejme, je to zmena, je to príjemná zmena. Myslím si, že to dopravím každému si to vyskúšať, ale asi to nie je nič pre mňa. Ja som taký ten viac športový typ. Takže v budúcnosti nechcete sa nejakej takejto oblasti venovať modelingu alebo niečomu podobnému? Tak myslím si, že po tej mojej športovej kariére v mojom meku už to ani asi nebude možné, takže určite nie. A keď už teda hovoríme o tom, dokedy si tak predstavujete, že by ste, lebo vy chcete stále hrať na tej najvyššej úrovni, pochybujem, že by ste to potom dohrávali tak, ako to niektorí futbalisti robia, hokejisti, ale to už je vec tej osobnosti, či si chce ten šport ešte stále užiť, aj keď nie v tej najkvalitnejšej súťaži. Takže dokedy vy chcete hrávať v takej tej najvyššej basketbalovej súťaži. Už hovoríme teda o tej slovenskej súťaži. A ja keď som sa vrátila po materskej, som povedala, že chcem hrať iba tú najvyššiu súťaž, samozrejme Euroligu. A keby to nešlo, tak by som to asi zakončila, ale zistila som, že asi ešte môžem hrať. Takže teraz všetko záleží viac menej od môjho zdravia, pretože tie zdravotné problémy s tým vekom samozrejme prichádzajú aj keď sa snažíte tomu vyvárovať, ale tá náročnosť toho, čo som absolvovala v minulosti, sa teraz podpísala, nejak sa to prejavuje, ale snažím sa udržať v takej kondícii stále, aby som ešte mohla stále fungovať. Ako to vyzerá v Košiciach, pretože tie športové kluby, košický futbal spadol, že nebude tam najvyššia súťaž, čo je veľká škoda nie všetkým sa darí, pretože tí sponzory sa presúvajú z jedného športu do druhého. Samozrejme, keď odíde veľký sponzor, ťažko sa dá udržať aj v tej... Pán Jendrichovský asi by nám to vedel presnejšie povedať, ako to vyzerá v Košiciach, ale ako to vy vidíte v tých najbližších sezónach, bude to tam pokračovať tak, ako doteraz, že tituly budú pribúdať pre Good Angels? Ja verím, že áno a všetko tomu nasvedčuje, aby to tak bolo aj ďalej. Budeme hrať s viacerými slovenskými hračkami, ktorí už v minulých sezónach dostali možnosti, čo si myslím, že je veľmi veľké pozitívum. A ja verím, že zabujem aj v tej Euroligo o nejaké tie miestenky, pretože vyzerá to tak, že možno, že už bude trošku iný systém, ako bol doteraz a máme šancu, keď nie v Euroligie sa potom dostať do FIBA poháru, čo je veľmi podstatné. Takže to sú pre nás veľmi motivačné veci. Vy ste trošku už to zranenie spomínali, ktoré vás dosť limitovalo, že to vyzeralo, že možno si aj nezahráte na tom ďalšom šampionáte, ale dobre to dopadlo, aj ten test chorvátsky, takže verme, že sa vám tam to zranenie neprihlási nejako nepríjemne, ale mali ste nejaké také vážne, ja som si niekde našiel, že to bolo v septembri 2011, v prípravnom zápase košice arad tam nejakú takú záprsnú kostičku a tuším aj na tej ľavej ruke, tak to bolo. Toto, čo hovoríte, myslím si, že to bol predný krížny ves v kolene. To, to bolo také, také, také vážne prvé istia. vážne zranenie ano, ano, ano. a potom tá kostička prišla. To bolo neskôr? Mm, to som mala zlomenú ruku. Myslím si, že to bolo, že som neabsolvovala reprezentáciu vtedy, hmm. ale v podstate som sa zapojila do ďalšej sezóny, takže to nebolo nejaké... Veľmi veľké vážne zranenie, skôr to koleno bolo také to vážnejšie. To bolo ťažšie, no ale už je to asi v poriadku, takže zrejme, keď ste aj trénovali a už tie, ten zápas testovací prišiel, takže m, už vám to zrejme tú kariéru neovplyvní ďalej. Ako by ste chceli potom ten basketbal, tie obrovské skúsenosti, ktoré ste nadobudli, pretože kariéra sa raz skončí, toho aktívneho basketbalu, ako plánujete svoju ďalšiu budúcnosť, pretože vy môžete byť manažérka, trénerka, všeličo. Uvažujete o tom trošku, alebo si to necháte až na potom, ako sa vraví? Ja som taký človek, že vec činu, keď nastane tá situácia, ale určite nad tým uvažujem, že čo bude. A chcela by som sa venovať samozrejme ďalej basketbalu, keď už toľko rokov strávite pritom, asi by vám to chýbalo a je to taká nejaká možnosť pomôcť tým ďalším ľuďom v tom, aby pokračovali v niečom, čo sme začali. A my si urobíme druhú prestávku. Mhm.